Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Prezidenta si budeme voliť 23. marca. Peter Pellegrini potvrdil svoju kandidatúru. Zlaté globu si ovládol film Oppenheimer, celkovo získal 5 cien. Zajtra slnečno, chladné počasie bude pokračovať. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravili Kristýna Laceková a Zuzana Žiaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Prvé kolo prezidentských volieb bude v sobotu 23. marca. Termín volieb oznámil predseda parlamentu Peter Pellegrini. Ak ani jeden z kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky nezíska nadpolovičnú väčšinu platných hlasov oprávnených voličov, určujem deň konania druhého kola volieb prezidenta Slovenskej republiky na sobotu 6. apríla 2024. Zároveň povedal, že rozhodnutie o svojej kandidatúre už prijal. Svoju kandidatúru však oficiálne oznámi až 19. januára v Banskej Bystrici. Prečo, už ďalej vysvetľuje Peter Pellegrini. Vzhľadom na potreby splniť ešte určité náležitosti stranického charakteru zvolanie predsedníctva, aby som mal uistenie, že po definitívnom oznámení bude strana a všetky orgány fungovať tak, ako majú a nejakým spôsobom nebudú vznikať pochybnosti, či strana a 27 bude jednotne fungovať, či bude ohrozená jednotnosť koalície alebo podobne. Zároveň povedal, že po oznámení kandidatúry sa nevzdá ani pozície predsedu parlamentu, ani postu lídra strany. Pellegrini tiež odmieta návrhy lídra SNS Andreja Danka na zmeny pomerov v koalícii výmenou za podporu v prezidentských voľbách. Povedal, že podpora SNS by sa tešila, s pokorou by ju prijal, pre rozdelenie postov však odmieta. O post prezidenta sa chce uchádzať aj europoslanec za predseda mimoparlamentnej strany Slovenský patriot Miroslav Radačovský. O podpisy na kandidátoru plánuje požiadať 10 poslancov SNS a 5 poslancov z iných politických strán. Funkčné obdobie prezidentky Zuzany Čaputovej sa končí 15. júna. Opätovne kandidovať nebude. O post prezidenta sa uchádzajú tiež diplomati Ivan Korčok a Jan Kubiš. Podpisy od občanov potrebné na kandidatúru zbiera aj zakladateľka iniciatívy za vymazaných rodičov Beata Janočková a tiež Marta Čurajová, ktorá chce byť nezávislá politická národná kandidátka. O post prezidenta sa chce uchádzať aj líder mimoparlamentnej strany Aliancia Christian Foro. No a spomína sa tiež kandidatúra ex-ministra spravodlivosti a ex-šéfa Najvyššieho súdu Štefana Harabina. Opozičné strany Progresívne Slovensko, SAS a KDH chcú pokračovať v parlamentných obštrukciách a protestoch po celom Slovensku. Na štvrtok zvolali ďalšie protesty proti zámeru vlády zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry či prelomiť veto prezidentky pri kompetenčnom zákone. Konať sa budú o 18. Bratislave na námestí SMP, ako aj v ďalších mestách po Slovensku. V parlamente sa aktuálne rokuje o trestnom zákone, ktorý predpokladá aj zrušenie špeciálnej prokuratúry. Rokovanie dnes poslanci začali diskusiou k návrhu, aby sa o zákone rokovalo v zrýchlenom režime. Opoziční poslanci sa snažia rozpravu naťahovať čo najdlhšie. Písomne ich bolo do nej prihlásených 58. NAKA sa zaoberá prípadom podpredsedu parlamentu a poslanca Smeru Ľuboša Blahu. Ten krátko po zvolení do vedenia parlamentu odstránil vlajku Európskej únie aj portrét prezidentky Zuzany Čaputovej a nahradil ho obrazom revolucionára Che Guevaru. Videom sa potom pochválil na sociálnej sieti. Polícia vedie trestné stíhanie za prečin prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačeniu základných práv a slobôd. Trestné oznámenie na Blahu ešte začiatkom novembra podával historik Ústavu pamäti národa Patrik Dubovský. Poslancovo konanie už dávnejšie odsúdilo opozičné KDH, ktoré chcelo Blahu odvolávať. Mimoriadnu schôdzu, na ktorej by Blahu odvolávali, sa však v parlamente vtedy nepodarilo otvoriť. Teraz sa však o to hnutie pokusí opäť. Poslanci KDH tak opätovne zbierajú podpisy na jeho odvolanie. Blahovo konanie odsúdil aj predseda parlamentu Peter Pellegrini, ktorý označil ho za trápne, detinské a zbytočné. Blaha sa však podľa Pellegriniho za svoj čin ospravedlnil. Predvyplnené priznania k dani z motorových vozidiel dostalo 195 tisíc daňovníkov. Finančná správa ich tento rok rozposlala už 6-krát. Daňové priznanie podávajú subjekty, ktoré používajú vozidlo evidované v Slovenskej republike na podnikanie.
Priznanie je potrebné podať a daň zaplatiť do 31. januára. Všetky daňové subjekty, ktoré sú povinné komunikovať s finančnou správou elektronicky, musia podať toto priznanie výhradne elektronicky. Ostatní ho môžu doručiť aj osobne alebo poslať poštou na daňový úrad. Predvyplnené daňové priznanie si nájdu v osobnej internetovej zóne na portáli finančnej správy. Prípade laviny v rakúskych Alpách na Miltelerskom ľadovci v rakúskej spolkovej krajine Korutánsko prišiel o život 40-ročný Slovák. Jeho 33-ročný krajan sa zranil. Oboch mužov na lyžiach zasypala lavína včera popoludní v okolí zjazdovky. Mladšieho sneh zasypal len čiastočne. Dokázal sa vyslobodiť, dostal sa k horskej stanici a odtiaľ privolal pomoc. So zraneniami ho vrtuľníkom previezli do nemocnice. Jeho spoločníka našli pomocou lavínového vyhľadávača pod dvojmetrovou vrstvou snehu. Napriek úsiliu záchranárov sa ho oživiť nepodarilo. Obaja muži boli vybavení lavínovými vyhľadávačmi a lavínovým ruksakom. Na východnom Slovensku zostalo dnes bez elektriny takmer 2000 odberných miest. Hlási to východoslovenská distribučná. Dôvodom je silný vietor. Na elektrické zariadenia popadali stromy, konáre a v jednom prípade aj odviata strecha. Včera zasiahli poruchy takmer 20 000 odberateľov. Z toho však takmer 7 000 prípadov podľa distribučky predstavovali výpadky do 3 minút. Najzasiahnutejšie boli lokality pri Michalovciach, Spišskej Novej Vsi, v Košiciach na Turistickej ulici a v okrese Košice. Okolie. Zlaté globusy sú rozdané. Najlepším filmom sa stal Oppenheimer, ktorý je o vynálezcovi atomovej bomby. Celkovo dostal 5 cien vrátane ceny za najlepšiu réžiu či mužské herecké výkony, a to pre Cilliana Murphyho, ktorý stvárnil otca atomovky, a Roberta Downeyho juniora. Ten si zahral Oppenheimerovho soka. Film okrem toho získal aj cenu za najlepšiu hudbu. Za najlepšiu komédiu alebo muzikál vybrali porodcovia snímku Chudiatko, ktorá porazila aj hit Barbie. Chudiatko má aj cenu pre najlepšiu herečku, a to vďaka výkonu Emmy Stoneovej. Zlaté globusy v noci odštartovali hlavnú sezónu udeľovania filmových cien v USA, ktorá vyvrcholí 10. marca odovzdávaním Oscarov. Poľsko zasiahla vlna mrazivého počasia, pričom teplota v oblasti Suwałki na severovýchode krajiny klesla dnes ráno na minus 19 stupňov. Pre silný vietor bola pocitová teplota vzduchu minus 28 stupňov. Očakáva sa, že teploty v severovýchodnej časti krajiny počas dňa stúpnu na minus 14. Silné mrazy by tu mali byť až do stredy. Slovenský motocyklový pretekár Štefan Svitko obsadil v pondelkovej tretej etape Rally Dakar 8. priečku a v celkovej klasifikácii poskočil zo 16. na 13. miesto. Za víťazom etapy Pablom Quintanilom z Chile zaostalo 6 minút a 50 sekúnd. Na čele celkovej klasifikácie naďalej Ross Brand z Botswany. Slovenská tenistka Anna Karolina Šmidlová uspela v prvom kole na turnaji WTA v austrálskom Hobarte. V súboji dvoch kvalifikantiek zdolala Kamilu Osoriovú z Kolumbie po trojsetovom boji. V osemfinálovom druhom kole ju čaká Elise Mertensová z Belgicka. Počasie. V noci sa ochladí na minus 4 na severe a gemerí až do minus 21 stupňov. Utorok bude jasný až polojasný, najvyššia denná teplota minus 3 až plus 3 stupne a opäť zafúka mierny vietor. Veľké správy pre vás pripravili Kristýna Laceková a Zuzana Žiaková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.